Vážení diváci, v dnešnej relácii Čo nové na radnici vám prinášame aktuálne informácie z našej samosprávy. Otázky sme položili zamestnancom stavebného úradu, odboru životného prostredia a samozrejme, keďže sa začala letná kúpeľná sezóna, neobišli sme ani odbor cestovného ruchu a kultúry. V lete minulého roka začalo mesto Trenčianske Teplice s najväčšou investíciou obnovy verejného priestranstva na sídlisku od jeho postavenia. Postupne sa práce na sídlisku dostávajú do finále. Momentálne máme časť týchto plôch už vo finálnej vrstve asfaltu. Budúci týždeň, ak všetko bude podľa plánu, to znamená počasie a materiál, tak by sme mali dokončiť asfaltovanie na komplet. Momentálne sa realizujú práce už na dokončovaní zelene, alebo teda podkladu pod budúcu výsadbu. Je to taká tá už polostavbárska práca, to znamená, blížime sa do finále, tak ako sme slúbili v jarných mesiacoch. Ešte by som požiadal ľudí, pokiaľ vidia, že ešte tie práce stále prebiehajú, takú trpezlivosť. Verím, že celé, keď sa to podarí, to bude mať ten efekt, ktorý bol vyžadovaný. A čo sa týka ešte prác, možno by som mohol dodať, že robia sa aj práce návyše, ktoré pôvodne neboli plánované, to sú vstupy do chodníkov alebo do bytov, to znamená chodníky priamo pred vchodmi 13, 14 a aj poprísli, že sa budú nejaké robiť. Takže to sú tie práce, ktoré pôvodne sme neplánovali, ale tiež to doplní komplet celý efekt tohoto priestoru. Čo je nové v odpadovom hospodárstve? V najbližšej dobe chystáme zavedenie polopodzemných kontajnerov pri zdravotnom stredisku a pri SNP 13. Kontajnery už sú inštalované, ale zatiaľ nie sú používané, takže žiadame občanov, aby nevyhadzovali do týchto odpad. Dúfame, že tieto kontajnery zvýšia komfort zberu. Minulý rok bolo zavedené triedenie kuchynského bioodpadu na sídlisku. Ako sa obyvatelia s týmto vysporiadali? Aká je v súčasnosti situácia? Sme spokojní s triedením kuchynského odpadu. Mesačne zbierame okolo 6-7 tón odpadu. Žiadame občanov, aby používali biovrecka, nehádzali nám tam igelitové alebo teda iné odpady. Kam putuje tento vyzbieraný bioodpad? Odpad putuje cez Marius Pedersen na kompostáreň alebo do bioplinky. Sú nejaké zmeny v triedenom zbere z rodinných domov? Z rodinných domov zbierame stále odpad každý druhý útorok v mesiaci vrecovým zberom. Zbierame všetky komodity, takže prosíme občanov, aby vždy v pondelok si už nachystali vrecia všetkých komodít, pretože stáva sa nám, že niektorí vykladajú vrecia neskoro až v utorok do poludnia, kedy už niektoré komodity sú vyzbierané a tým pádom sa im stáva, že im ostanú vrecia pred domom. Minulý rok sa naša samospráva zapojila do projektu Do práce na bicykli. Ako je to tento rok? Aj tento rok sa samospráva zapojila do kampane Do práce na bicykli. Je to celoštátna slovenská kampaň na podporu cyklistiky, nemotorovej dopravy alebo trvalo udržateľnej dopravy, ako je verejná doprava. Koľko zamestnanci sa zapojili? No zatiaľ je otvorené prihlasovanie do súťaže a z mestského úradu sa zatiaľ zapojilo 6 zamestnancov. Máme spravené 3 týmy a chceme vyzvať aj ostatných zamestnávateľov alebo zamestnancov, aby sa pripojili do tejto kampane, lebo dá sa spraviť niečo aj pre zdravie, aj pre životné prostredie a takisto sa súťaží o ceny. Prípadní záujemcovia, na koho sa môžu obrátiť? Záujemcovia si môžu sami vyplniť prihlasovaciu registráciu cez internet na stránke Do práce na bicykli alebo môžu nás kontaktovať a my im to spravíme tiež. Kampane Do práce na bicykli sa môžete zúčastniť, aj keď pracujete z domu. V tomto prípade ako jazdy budete zapisovať vaše obvyklé cesty do práce, ktoré by ste prešli v prípade, že by ste pracovali na svojom bežnom pracovisku. Môžete odjazdiť aj inú trasu, nielen do práce a naspäť. V tom prípade si jazdu zaevidujete len v dĺžke, ktorá nepresiahne obvyklú cestu do práce. Do kampane bola pridaná aj súťaž pre jej účastníkov, dochádzajúcich do práce verejnou dopravou alebo pešo. Podmienkou je, že počas júna absolvujú aspoň 29 jazd do práce a z práce verejnou dopravou alebo pešo. Zvýšením podielu cyklistickej dopravy pribudne na uliciach viac voľného miesta a v konečnom dôsledku to ocenia všetci užívatelia verejného priestoru vrátane motoristov. 1. mája bola v Trenčianskych Tepliciach oficiálne otvorená letná kúpeľná sezóna
ktorá sľubuje bohaté dianie, čo sa týka kultúrnych podujatí počas celého leta. V túto nedeľu 22. mája sa uskutoční tradičný majový výstup na Klepáš, na ktorý vás tradične pozývame. Zraz bude 10.30 na začiatku kúpeľného parku, a to konkrétne pred liečebným domom Machnáč. Posledný majový víkend bude žiť naše mesto folklórom, pretože sa tu bude konať už 7. ročník tradičného, ja to nazvem, folklórneho festivalu, čo je stretnutie troch folklórnych generácií, takže srdečne vás pozývame, bude to tu fantastické, bude veselo a hlavne bude veľa, veľa folklóru. Milé deti, dievčatá, chlapci, požehnaná chvíľa vo vašom živote. Včera prvýkrát v živote Ježiš sa pohol nad vami, zdvihol vás k sebe, odpustil vám vaše slabosti a hrechy, ktoré sa možno stali v doterajšom živote, a po rozrešení kniaza odišli ste dobrý, čistý svetí. V Božom náruči. Božme navždy milované Bože deti. A to aj vďaka vašim rodičom, ktorí vás prijali pred rokmi, objali vás svojou láskou, pritúlili vás láskou k sebe a sprevádzajú vás každodenným životom. Obetujú sa pre vás. Milujú vás. Ste pre nich poklady. Obdobie po Veľkej noci je časom, kedy sa v mnohých katolických farnostiach slávnostne vyzdobí kostol a deti majú svoj veľký deň. V druhú tohtoročnú májovú nedeľu sa po roku konala slávnosť prvého svätého príjmania aj v Trenčianskych Tepliciach, ktorá je v našej farnosti vždy sviatkom. Tretiaci základnej školy v sprievode rodičov vstúpili do rímskokatolického kostola svätého Štefana Uhorského kráľa. Slávnostnú svätú omšu celebroval duchovný otec farnosti, dekán Stanislav Lugovský. Dovolte teda, aby dnes naše úvahy boli o dobrom pastierovi a o eucharistickom chlebe. Myslím si, že každý z vás, milé deti, každý z vás, drahí veriaci, vo svojom živote už videl obraz Pána Ježiša, dobrého pastiera. Dobrého pastiera, držiaceho na svojich rukách malú ovečku. Myslím si, že každý podobný z takých obrazov už videl. Milý ministrant nám dva z takých obrazov ukáže, ale čo si sa mu to nedáre, no ale už to zvládol. Sestra, bratia, aké môžu byť ovce? Ukazuje sa, že rozmanité. Môžu byť zarastené i celkom ostrihané, môžu byť biele alebo černé. Sú ovce, ktoré sú pastierovi poslušné, ktoré za ním pozerajú tužobným zrákom, ktoré pri pohľade na neho veselo kývajú chvostikami, ale sú aj ovce, ktoré chcú behať po vlastných cestách, ktoré snívajú, aby sa vydali kdesi za svetlú rieku, ovce, ktoré nieraz sa stráťa či zablúdia, nieraz kdesi daleko nájdu svoje miesto a zostanú sami. A dobrý pastier, aký on je? Dobrý pastier je dobrý ku všetkým ovcom. Vždy ich má rád. Stará sa o každú z nich. Pozná ich po mene. Chce im dobre. Sestra a bratia, rôzne sú ovce, ale i my ľudia sme rôzni. Dokonca aj tu v kostole. Sú tu staršie ženy v okuliároch i bez okuliárov. Sú tu brunetí, blondíni, jedni majú modré oči, iní hnedé, kto si je nižší, iní vyšší. Sú tu deti, ktoré pekne píšu do zošitov i také, ktoré škriavú ako slepka pazurom. Toľko je rôznych ľudí a všetci máme jedného
Pána Ježiša, dobrého pastiera, ktorý miluje bez výnimky mňa i teba, ktorý nás chce prevesť isto životom a obdarovať spásou večným šťastím v nebi. Milé deti, sestry a bratia, dobrý pastier, keď sme počuli z Evanjelia, dbá o svoje ovce, dbá, keď sú hladné, vedie ich na zelené pastviny, kde sa budú môcť nasytiť dosyta. Podobne Pán Ježiš ako najlepší pastier uspokojuje náš duchovný hlad. Zostav s nami a prosiera nám bohaté stôl Eucharistie. O chvíľu tí, ktorí majú čisté srdca, pristúpia k oltáru a príjmu do svojich srdc telo Pána Ježiša pod spôsobom eucharistického chleba. Pre nás, kresťanov, je to najsvetejší, najcennejší chleb. Zvykom na Slovensku je pripraviť dieťa na prvé sväté príjmanie v 3. ročníku základnej školy, teda vo veku okolo 9 rokov. V tomto veku by už dieťa malo rozumieť základným pravidlám viery aj tomu, čo tento krok prijatia Eucharistie obnáša, čo je podmienkou prijatia sviatosti. 12 detí, 5 dievčat a 7 chlapcov sa počas roka intenzívne pripravovalo na túto veľkú duchovnú udalosť. Počas svätej omše sa zapájali do liturgie, obnovili si krstné sľuby a prinášali obetné dary. Deti dostali pri tejto príležitosti viacero darčekov. Ako je to už v našej farnosti tradíciou, darčeky venovalo mesto Trenčianske Teplice i pán farár. Jedným z krásnych symbolických darčekov boli aj malé bochníky chleba a modlitebné knižky. Prvopríjmajúce deti prišla pozdraviť aj primátorka nášho mesta, ktorá im osobne odovzdala darčeky v podobe Biblii zakúpených mestom. Ďakujem pekne rodičom, ktorí priviedli deti do tohoto chrámu. Ďakujem pekne pani učiteľke, Peťke Ľudkovej, predovšetkým diakonovi Romanovi Mihalikovi za to, že detičky svedomito pripravoval každý rok. Každý rok im dáva kus zo seba, kus zo svojho srdca a je to naozaj cítiť. Verím, že to deti ocenia. Deťom ďakujem za pozvanie, samozrejme aj tým pádom aj rodičom. Veľmi som rada, že som tu mohla tieto chvíle s vami stráviť. A moje veľké poďakovanie patrí aj pánovi dekanovi Stanislavovi Lugovskému. Nie len za túto slávnosť, ale za... za to, že sme tu už dlhoročnú veľmi dobrú spoluprácu. Za tie týždne, mesiace zatvorených kostolov, kedy nám svojimi kázňami do vašich domovov vnášal vieru a pomáhal nám prežiť tieto ťažké chvíle. Takže verím, že táto slávnosť sa zapíše do srdc všetkých, predovšetkým detí, rodičov, všetkých, ktorí ste tu, aj ktorí tu nemohli byť, ale ktorí patríte k tomuto spoločenstvu.
Ešte raz ďakujem. Každý človek či rodina slávi svoje osobné sviatky. Aj farská rodina má svoje sviatočné dni. Jednou z nich je slávnosť prvého svätého prijímania. Je to vhodná príležitosť aspoň na chvíľu sa zastaviť a uvažovať o tajomstvách nášho života. Chlapci a dievčatá v bielých rúchach si z tohto dňa odnášajú mnoho pekných zážitkov, na ktoré ešte dlho nezabudnú. Začala sa pre nich nová etapa duchovného života. Počas uplynulej májovej nedele sa uskutočnil na kúpeľnom námestí koncert ukrajinskej hudobničky, speváčky a gitaristky Oleny Olejník. Interpretka pochádza z Charkovskej oblasti a spieva autorské i vlastné piesne. Okrem spevu sa vo svojej vlasti venuje aj réžii estrádnych programov. Слова Юлі Ткачової. Голос